Milé deti, tak ja vás zase pozdravujem dneska z takéhoto netradičného miesta. Prišiel som sem na mojom bicykli, na túto našu chatu do krásneho lesa, kde je pekná príroda, čerstvý vzduch. Dneska v evanjeliu dnešnej, už v poradí 5. nedele cez rok, si vypočujete o tom, ako Pán Ježiš uzdravuje. Ide, stále sa zdržiava v Kafarnaume, ide k Petrovi na návštevu a jeho svokra je chorá. Jemu to je veľmi ľúto, tak pristúpi k nej a uzdraví ju. A toto je veľmi dôležitá lekcia pre nás, pretože Pán Ježiš nám týmto gestom jasne hovorí, že aj my sa máme starať o naše zdravie, o naše telo. Máme sa starať o zdravie iných a takisto o zdravie naše. Takže aké gesto môžeme urobiť? Napríklad, keď je chorá vaša babička, alebo možno niekedy brat, sestra, tak nejakým spôsobom poslúžiť. Možno ste už boli niekedy v nemocnici, donesiete čokoládu alebo niečo milé, čo poteší. Alebo napríklad uvaríte čaj alebo poviete nejaké pekné slovo. Jeden chlapec, stalo sa to v Anglicku, raz prišiel takto do lekárne, mal iba 6 rokov a vysypal všetky peniaze, ktoré v pokladničke mal, na pult a hovorí pani lekárničke, že prosím si zázrak. A tá lekárnička nevedela, čo hovorí, a tak zamykala plecami a on hovorí, že no prosím si zázrak, pretože moja sestrička je chorá a doktor povedal, že už jej iba zázrak pomôže. V tej lekárni bol aj jeden starší pán, ktorý si vypočul tento rozhovor. Prihovoril sa chlapcovi a hovorí mu, že zaveď ma k tvojej sestričke. Prišli tam, pozrel ju a predpísal jej lieky. Bol to jeden známy nemecký lekár, ktorý akurát prechádzal cez Anglicko a takto sa jeho sestrička uzdravila. Vďaka čomu? Vďaka dobrému srdcu toho brata, ktorý prišiel do lekárne a potom sa stretol s ním. Čiže vidíte, aj my máme možnosť aj takýmto dobrým prístupom niekedy prispieť a uzdraviť aj tých druhých. A máme sa starať aj o telo naše. Napríklad dobrým športom. Môžete si zabicyklovať alebo zabehať. Myslím si, že vaši rodičia vám poradia, že ako by ste mohli aj zašportovať. Svätý František Asisky hovoril, že moje telo to je taký oslík. Viete, prečo ho nazýval oslík? Pretože oslík, keď mu dávate jesť všetko, čo si zmyslí a chýba mu pohyb, začne byť neposlušný. A to sa niekedy stáva aj u nás. Ak nemáme dostatok pohybu a ak sa nezdravo stravujeme, chcete je stále iba sladké veci a tak ďalej, tak potom to telo je taký oslík. Preto aj toto patrí do starania sa aj o naše zdravie. Vašou úlohou, decka, bude tento týždeň urobiť niečo pre svoje zdravie. Napríklad, ak si dáte nejaký dobrý šport, alebo nejakým spôsobom sa budete hýbať, niečo pekné spravíte, odfotíte to, alebo nakreslíte klasicky a znova pošlete na túto moju adresu. Tak to je úloha na tento týždeň. Ja vám prajem ešte naozaj pekný týždeň. Hýbte sa, buďte zdraví, starajte sa o zdravie vaše aj o zdravie druhých. Ahojte.